Pokračujeme v ďalšom diele Moje prvé kúzlo. Takže mám tu pre vás pripravené nejaké kúzla. Tak môžeme začať. Nech sa darí. Aby to zmizlo. A už nám prvé zmizlo. Teraz, už to je odkryté. Naši škreckovia. A teraz ideme, aby ten kvet alebo palma zmizla. Tá fľaša tam ostane. Čári mári, nech sa darí, aby ten kvet zmizol. A není to ani ten kvet už. No. A teraz nejakým spôsobom ho zase pričajujem. Čári mári, nech sa darí, aby som... Prepáčte, mi spadol telefón, aby som ho pričaroval. A už je teraz tu. A ešte si ideme niečo. Tak, aby tá fľaša zmizla. Čári mári, nech sa darí, aby tá fľaša zmizla. No a už tu zase není. A ten kvet je tu. A aby sa otvorili dvere. Čári mári, nech sa darí, aby sa otvorili dvere. A už sa tie dvere otvorili. Neviem ako, nejakým spôsobom sa same otvorili. Tak v ďalšom diele budeme pokračovať zase. Dovidenia.